Pre väčšinu ľudí znie myšlienka túžby po smrti zvláštne, dokonca znepokojujúco. Ale svedci túto túžbu často vyjadrovali. Dnes nám slová Pátra Pia vysvetlia, ako sa títo svedci cítili vo svojom vnútri. Zostaňte s nami a vypočujte si jeho múdrosť. Vítajte na kanáli Po stopách Pátra Pia. Či ste tu po prvýkrát, alebo sa k nám vraciate, sme radi, že ste tu. Dnes sa opäť obraciame k múdrosti Pátra Pia, ktorú nachádzame v jeho listoch. Táto pasáž pochádza z druhého zväzku vydaných listov svätého Pátra Pia a je napísaná jeho duchovnej dcére Rafaelíne Čeraseovej. V tomto liste svätec uvažuje o niečom, čo znie našim ušiam takmer zvláštne. O túžbe zomrieť nie zo zúfalstva, ale z lásky. Vypočujme si, čo má na srdci. Píše: Keď svätý Pavol povedal, že pre neho žiť je Ježiš Kristus, pokračuje tým, že zomrieť je zisk, pretože svojim mučeníctvom slávnostne dosvedčí Ježišovi svoju lásku. Urobí svoje zjednotenie s Ježišom nerozlúčiteľným a zväčší slávu, ktorá mu patrí. Čo na takéto reči hovoríte, Rafaelina? Keď svetskí ľudia, ktorí nemajú poňatie o nadprirodzených a nebeských veciach, počujú takúto reč, sú naklonení smiať sa. A to oprávnene, pretože ako nám hovorí Duch Svätý, telesný človek nerozoznáva veci, ktoré sú od Boha. Úbohé stvorenia nemajú chuť na nič iné, než na blato a zem. Nedokážu si utvoriť predstavu o blaženosti, o ktorej hovoria duchovní ľudia, že ju prežívajú v utrpení a umieraní pre Ježiša Krista. O koľko lepšie by bolo, keby namiesto vyjadrovania obdivu a zosmiešňovania týchto vecí uznali vlastnú vinu a obdivovali aspoň v tichej úcte milujúce nadšenie tých, ktorých srdcia intenzívne horia božskou láskou. Všimnite si, čo tu hovorí. Páter Pio vie, že to znie nezmyselne pre niekoho, kto nezdieľa našu vieru. A vyjadruje voči takýmto ľuďom súcit. Pretože ak ste nikdy neukúsili nič presahujúce to, čo ponúka svet, potom ste v skutočnosti nikdy neukúsili to, čo je naozaj dobré. Ale tu je otázka pre tých, ktorí veria. Rozumieme tejto reči? Alebo sme sa sami natoľko zabývali v blate a zemi, že si potichu myslíme, že svetci boli trochu extrémni. Vracajúc sa k túžbe svätého Pavla zomrieť a zjednotiť sa s Kristom, Páter Pio hovorí: Jeho túžbu odísť z tohto tela vidí ako prospešnejšiu pre seba a vrúcne po nej túži tak veľmi, ako len akákoľvek spravodlivá duša môže túžiť po zjednotení so svojím Bohom. Nebolo azda cítenie svätého apoštola túžbou, ktorá oživuje aj všetky spravodlivé duše? V skutočnosti, drahá Rafaelina, takéto duše neustále obracajú svoj zrak k nebeskej vlasti. Neprestajne túžia odísť z tohto vyhnanstva, aby sa zjednotili s Ježišom Kristom v nebeskom zjednotení. Urýchľujú príchod tejto hodiny vzdychmi a stonmi, modlitbami a vrúcnou túžbou, ale keďže Boh nevždy prijíma ich túžby spôsobom, akým si želajú a rozumejú, nesú ťarchu tohto prítomného života s jediným účelom potešiť Ježiša aj v tejto veci. Nikdy však neprestávajú využívať Boží dar a získavať duše pre Ježiša kvôli láske, ktorá horí v ich srdciach. Svetákom sa zdá neuveriteľné, že by existovali ľudia, ktorí trpia, pretože vidia, ako im Božia prozreteľnosť predĺžuje život. A predsa toto je príbeh svätých. Páter Pio opisuje svätých ako ľudí, ktorí sú v istom zmysle chorí od smútku po domove. Žijú v tomto svete, ale ich srdcia sú niekde inde. Túžia po nebi, ale nie zo zúfalstva, nie preto, že nenávidia život, ale preto, že milujú Boha. A potom ide Páter Pio hlbšie a ukazuje nám, čo tieto duše prežívajú vo svojom vnútri. Píše: Z ukrutných bolestí, ktoré znášajú spravodlivé duše, vidiac sa ďaleko od svojho stredu, si môžeme utvoriť slabú predstavu o tom, čo tieto duše prežívajú, keď sú nútené uspokojovať najzákladnejšie potreby tohto života, ako je jedenie, pitie a spánok. A ak sa Boh vo svojom milosrdenstve neponáhľa, najmä v určitých chvíľach a v určitých dňoch, akoby zázrakom, aby im zabránil premýšľať, zatiaľ čo vykonávajú tieto každodenné úkony, ktoré sú tak nevyhnutné, trpia mukou. Ich utrpenie je tak extrémne pri vykonávaní, čo je len jedného z týchto povinných úkonov, že vám môžem povedať bez strachu, že by som sa mýlil, že ho môžem porovnať jedine s agóniou znášanou tými mučeníkmi, ktorí boli zaživa upálení a tak obetovali svoje životy Ježišovi ako svedectvo svojej viery. Tých, čo považujú toto porovnanie za prehnané ohľadom utrpenia, ktoré takíto ľudia znášajú pri uspokojovaní svojich každodenných potrieb,
prosím nášho najkrajšieho Boha, aby im dal okúsiť tento druh utrpenia na vlastnej koži. Tento list je fascinujúci. Páter Pio porovnáva bolesť túžby po Bohu s utrpením zaživa upálených. A dokonca hovorí, že sa nebojí toto porovnanie urobiť. Núti to zamyslieť sa. Ako si mohol byť tak istý? Myslím, že to mohol tvrdiť vďaka tomu, že on sám prežíval tú túžbu, tú bolesť odlúčenia od Boha. Duše ako Páter Pio milujú Boha tak hlboko, že čokoľvek menej než úplné zjednotenie začína pôsobiť ako istý druh mučenictva. Takže čo si z toho odniesť? Možno len toto. Netrápme sa, ak tejto reči ešte nerozumieme. Ale neodmietajme ju. Prosme Pána kúsok po kúsku, aby nám dal srdce, ktoré po ňom skutočne túži. Prosme o milosť žiť takým spôsobom, že sa nebojíme smrti, ale zároveň nie sme príliš pripútaní k tomuto životu. Ak vám dnešný príbeh pripomenul, ako hlboko Páter Pio stále zasahuje duše, pozývame vás, aby ste nezostali len divákmi, ale stali sa duchovne súčasťou tohto poslania prostredníctvom programu Rodina ctiteľov Pátra Pia. Vaša mesačná podpora pomáha tomuto apoštolátu naďalej oslovovať tých, ktorí možno hľadajú nádej, vedenie alebo útechu presne v tú správnu chvíľu. Čo je dôležitejšie, na vaše úmysly sa duchovne pamätá prostredníctvom pravidelných svätých omší a modlitby. Ak cítite povolanie urobiť tento krok, srdečne vás pozývame pripojiť sa k nám ešte dnes cez odkaz v popise nižšie. Dovidenia na budúce.